Ahojte priatelia, viete, ktorú rastlinku určili pre rok 2026? Je to tá, čo držím, Pachýra aquatica. Táto sa aj u nás najčastejšie pestuje, nakoľko pachýr je viac druhov. Je to strom peňazí a podľa Feng Shui vlastne prináša bohatstvo, šťastie a prosperitu. Pochádza z tropických oblastí, takže ju pestujeme pri klasickej izbovej teplote medzi 18 až 24 stupňov. Čo sa týka svetla, potrebuje rozptýlené svetlo, nie priame slnečné žiarenie a musíme dávať pozor na preliatie pachyry, čiže ho polievame mierne raz za týždeň a v zime môžeme ešte menej často, aby nám nevyhnil kmienik. Pokiaľ nám budú žltnúť lístočky, rastlinka má buď málo svetla, alebo ju veľmi veľa zalievame. Tak dúfam, že sa vám táto rastlinka páči. Môžete si ju kúpiť vo Voňavom raji a radi vám ešte poradíme aj iné veci ohľadom pestovania. Kľudne nás kontaktujte a tešíme sa na vás.